Vítajte pri sledovaní ďalšieho zo série našich podcastov. Mojim dnešným hostom je kolegyňa, ktorá pracuje pre túto televíziu dlhšie, ako televízia Joj vôbec existuje. Meri, vitaj. Ďakujem, ahoj. Dobrý Marika deň. Dulajová je kolegyňa zo spravodajstva a ako som povedal, pre našu televíziu pracuje dlhšie, ako trvá existencia televízie Joj. Meri, skús to vysvetliť, túto súvislosť. Ja len doplním že ešte dlhšie ako ja, je tu jediný človek, náš riaditeľ spravodajstva Roland Kubina. A vlastne začalo to tým, že ja som prišla a chcela som pracovať pre mestskú televíziu, ktorá ešte neexistovala v Košiciach, ale vznikala u Marcela Dekanovského televízia a naša mnohí Košičania alebo východňari si ju pamätajú. Z nej postupom vlastne sa vyprofilovala regionálna televízia alebo spojili sa viaceré regionálne televízie v rámci Slovenska. Vznikla televízia Global a potom časom vlastne z televízie Global vznikla dnešná televízia. Joja. Televízia Global bola pre mňa unikátnou záležitosťou, pretože skutočne ste dokázali zhromažďovať materiály z celého Slovenska. A bolo to v dobe, keď sa tie materiály neposielali internetmi, ale rôznymi inými spôsobmi. Tak toto nám ešte ozrejme, že ako to fungovalo Skrupiny z Krupiny, z Bratislavy, z Lučenca a všetko sa to sústredilo napokon v Košiciach. Áno, boli to tzv. betakami, alebo dokonca si myslíme, že ešte dokonca aj SVHS pásky. A to sa normálne posielalo autobusmi, vlakmi, ako bolo to šialené, pretože niekedy, ak si nestihol ten autobus, tak si ho naháňal niekde na ďalšej zastávke alebo nemal autobus až dobrý deň a proste si to zabuchol pred dverami. No, kniha by sa o tom dala napísať, bolo to veľmi zaujímavé. Čiže v praxi to fungovalo tak, že redaktor, spomenul som Krupinu, tak z Krupiny prišiel na autobusovú zastávku a dal šoferovi autobusu tú kazetu a ten autobus to dopravil do Košíc. Do Košíc, tam to niekto išiel vyzdvihnúť, doniesol do redakcie, buď to už bolo postrihané, alebo sa to strihalo. Ale väčšinou, myslím, ak si dobre pamätám, to boli hotové veci. Z televízie Global sa neskôr vyvinula celoslovenská televízia s celoslovenským zásahom a jedna z najsledovanejších. Ako si ty trebárs vnímala tú premenu? Ja musím povedať, že v čase, keď bola TV naša, tak som vlastne študovala na vysokej škole a alebo bola som krátko po doštudovaní, tak krátko po a už tedy som vravela, že na Slovensku vzniká veľmi zaujímavý projekt, ktorý nemá na svete obdobu a tvrdím to dodnes, môžem sa myliť, pretože niekoľko rokov prešlo, ale nepamätám si, aby z meskej televízie vznikla vlastne nová televízia celoštátna s takým dosahom, ako má Jojka, s toľkými programami, s toľkými stanicami a s tak bohatou historiou. A čo hovorí asi najviac o tej televízii je to, že my sme veľmi stabilná firma, pokiaľ ide o ľudí aj ty vieš, lebo tu spolu sme dlho, aj keď si odišiel, vrátil si sa, ale proste tí ľudia tu stále zostali. A pre mňa je to také, že vlastne sa nič nezmenilo. Iba máme väčšiu pôsobnosť, viac lietame, viac sme sa vyprofilovali v niektorých veciach, ale ľudia zostali, aj keď niekto sem tam odíde alebo teda pokračuje v kariére niekde inde. Ty už si sa na škole, či už na základnej alebo neskôr na strednej a takisto na vysokej spájala v podstate s médiami. Čo ťa motivovalo robiť túto prácu ako správna žena, si určite zvedavá, rada sa veľa pýtaš, tak bolo toto tým dôvodom? U mňa sa byli vždy dve veci. Všetci moji učiteľia Slovenčiny tvrdili, že novinárčina. Ja som veľmi chcela byť archeolog. Mňa baví pátrať, zháňať a vždy ma zaujímala archeológia vďaka otcovi, pretože pochádzal zo železoviec, kde mnohí budú vedieť, že sú aj pohrebiska. Ja som s ním tam aj chodila. Ale keď mi vlastne na gymnáziu povedal, že musím čakať 4 roky na archeológiu, lebo to sa otváralo raz za 4 alebo za 5 rokov, tak vyhrala novinárčina. Moja mama celý život tvrdí, že mám podrezaný jazyk, a vždy som o všetkom vedela, nie o tom, čo Vieme sme tom mali. <laughs> nie o tom, čo sme mali na obed, to bola nezaujímavá informácia, ale už na v škôlke spomína, že som vedela, ktorá učiteľka je rozhádaná s manželom, ktorá rieši také problémy a podobné. Asi tam bol niekde základ, neviem, a vždy som chodila so švihadlom ako s mikrofónom skvelá výbava pre novinárku, keď takéto informácie si dokázala už vtedy uh, získavať. Ale začala som ako klasika, vlastne ako píšuci novinár v tých časoch. Uh, prešla som niekoľkými uh, médiami, uh, novinami, uh, či už Košické večerní, ktorý dnes už existuje iba v takej um, upravenej podobe, alebo v ďalších. A potom vlastne uh, som objavila televíziu, aj keď to bol najprv teletext, no neskôr si vymysleli, že teda budeme robiť besedy v štúdiu a tam to začalo, pochopila som, že teletext moja cesta nie, že to tak na dôchodku, vlastne niečo obdobá dnešných webových správ a nestačilo mi to, čo bolo a vtedy začínala vrajem informácia, že v Košiciach bude veská televízia, takže odišla som, to bol Kabel Plus, odišla som z Kabel Plusu a Vybrala som sa cestou neznámou v tom čase. A najkrajšia spomienka, ak sa ma pýtaš, bola v tom vlastne, že my sme robili televíziu, TV naša, a my sme, ani jeden z nás nemal vôbec, vôbec predstavu o televízii. Ale boli sme takí nadšenci, že dodnes tí ľudia pracujú vlastne v televíziách alebo pracujú v nejakej branži blízkej televízie alebo nakrúcajú pre zahraničné televízie. Čiže asi v správnej chvíli správni ľudia a dobre pomiešané dokopy. Hmm. Naše našej televízii si jej zanechala veľmi hlbokú brázdu v športovej redakcii. Tam si sa venovala predovšetkým hokeju, ale samozrejme aj iným športom. Zhruba necelých 10 rokov si už ale v spravodajstve. Ako by si porovnala tieto dva smery? Mňa šport vždy e, lákal a zaujímal. Možno to bolo tým, že ja som ako dieťa nesmela športovať. A už keď som smela, už bolo neskoro, ale vždy sme boli vlastne na ihriskách. Takže mi to zostalo a mne šport dáva tú pridanú hodnotu. Ja mám rada tú atmosféru tú atmosféru v šatniach, na štadionoch. Dodnes rada spomínam, keď som chodila na hokej do Nitry, v Košiciach, v Spiske Novej Vsi, v tých časoch, keď vlastne Košice sa so Spiskou so bavili, byli teda o extraligu. Ale mám rada bojové športy, a tie prišli vlastne, čo som do vody. Mám veľa kamarátov pri kulturistike, ktorá vlastne v časoch, keď ja som robila športovú redaktorku, bola na vyslni a priniesla veľké mena, Čiže mne ten šport dal veľmi veľa a veľmi veľa priateľov, ktorí dodnes vlastne volajú, fungujeme, alebo keď potrebujem získať informácie, tak často povedia, vieš čo, netelefonujem, ja ti to zoženiem a zavolám ti. Pokiaľ ide o spravodajstvo, to bola veľmi zaujímavá vec, pretože vlastne zo športu som sa vrátila k tomu, kde som kedysi začínala ako píšuci novinár. Na kultúre rýchlo pochopili, že to nie je moja parketa, že článok síce napíšem, ale nemám k tomu taký vzťah. Ale politiku som si ešte v časoch komunizmu teda vyskúšala, keď si musela vedieť každého podpredsedu a podobné záležitosti. A vlastne toto bolo niečo podobné. Keď som sa vrátila do spravodajstva, tak som sa na novo učila politiku, politické vzťahy, ale vďaka výborným kolegyňám, či už ľudská stráň, vová, Samo Migal, Jana Dymáková, vlastne, tak mi pomohli sa zorientovať v tom celom. Ak by si nebola športovou, alebo teda spravodajskou reportérkou, redaktorkou, možno by z teba bola dobrá skautka. Ja na teba poviem takú, takú, jednu vec, že to bolo ešte veľmi, veľmi dávno, keď Mladý 16-ročný chlapec z nám došli nejaké obrázky a predvádzal nálade úplne šialenstva. Na majstrovstvách sveta 17-ročných dal dva hetriky. A ty si hneď povedala, že z tohto bude jeden mega talent. My sme sa na teba len tak pozerali, že no tak to, to, kde táto berie takú seba istotu. Vieš, o kom hovorím? Rozmýšľam, lebo bolo ich viacero, ale teraz to neviem tak rýchlo zaradiť. Aleksandr Áno. Na ňo mám naozaj super spomienky, pretože on vlastne bol v Pardubiciach na turnaji alebo na priateľskom zápase, ja už si to presne nepamätám, kde hral prvýkrát za mužskú reprezentáciu a tuším ešte ani nemal 17 rokov. To Tichonov vtedy senzačne vyťahol do Áno a doviedli ho tam, bol to vyhuknutý chlapec, taký ako sa hovorí, poďobaný, ale perfektne rozprával. Ehm, myslím, že už vtedy hovoril, že Malcev, ak si dobre spom spomínam, bol jeho vzorom. A čo, čo nechcel, prešiel rok, alebo dva boli majstrovstvá e, sveta v hokeji v Ostrave a my sme sa stretli a on teraz pozeral na mňa, pozeral, pozeral, ja hovorím, ty si ma už nemôžeš pamätať. A potom, ho keď mi to nedalo, mu hovorím, že pardubice že prvý zápas, ale že áno, a výborne ja sme sa porozprávali, teraz by už nevedel, kto som, lebo doba pokročila, ale ináč to, čo hovorí, že dobrý scout, to už mi povedali viacerí, ale neviem, možno sa raz vyberiem tým smerom. A sleduješ určite ovečky novú kariéru stále? Áno, sledujem, aj keď teraz som v takom tichom rozpore sama so sebou kvôli situácii, ktorá nastala vo svete a v športe, teda že Rusko napadlo Ukrajinu. Jasné. tejto téme sa určite dostaneme, lebo ty a Ukrajina to sú dve spojené nádoby. Poďme ale späť do redakcie. Podľa čoho si vyberáš témy? Um, no, ja sa snažím sa nájsť si ľudské témy pretože to, čo ľudia chcú, sú problémy ľudí. Uh, aj keď sa hovorí, že Slováci sú škodoradostní, ja musím povedať, že na druhej strane Slováci veľmi radi pomáhajú. Čiže ja sa snažím nájsť ľudské témy. Teraz mi padla na stôl téma vlastne zvierat uh, po tom uh, nešťastí, ktoré sa stalo na ranči pri Žiline. Ale snažím sa vlastne tie ľudské témy. Priznám sa, že politika je taká, že OK. Je to moja povinnosť, vlastne som informátor alebo teda mám informovať. Ale snažím sa ľudské témy a samozrejme, ak je možnosť, vždy sa vraciam rada k športu. Pretože šport zostal a bude vždy srdcovka. Tí, čo chodia so mnou na výlety, vedia, že po nociach sa pozera tenis, futbal a iné záležitosti. Ktorá taká reportáž ti utkvela najviac v mysli? Nejaká silná emócia? Fú, tak to je veľmi ťažké povedať. Priznám sa, že toho bolo veľmi veľa v poslednom období zase tá Ukrajina, teda, ak by som to mala spomenúť. Um, ale budú to také smutné reportáže, uh, pretože žiaľ, keď spomínam, že aj na spravodajstve som robila športové témy, tak žiaľ som robila pár uh, reportáží o mojich kamarátoch, ktorí zomreli. Môžem spomenúť Mareka, Svateka, uh, prepáču, Svatoša, Mareka Svatoša, ktorý vlastne bol môj kamarát. A keď on začínal s hokejom, tak ja som v Košiciach začínala vlastne s novinárčinou. Um, a ďalšie, čiže asi toto je pre mňa vždy také ťažké, ľudsky ťažké. Sú to veľmi skutočne emotívne témy. A takisto my, keď spracovávame reportáže, tak je nám ťažko. A mm -hmm. teda veľmi dobre ťa chápem. Ako sa pripravuješ na reportáže? Sú veci, kde vlastne človek nemá problém sa rýchlo zorientovať, ale párkrát ti pristane na stole niečo, že si povie, že fúha, tak ak to viem dopredu, ja som človek, ktorý rád hľadá, pátra informácie alebo volá ľuďom, keď si nevie poradiť, nakoniec však aj vám niekedy, keď potrebujem. A je to vlastne o štúdiu niekedy o kamarátoch, ktorí ti vedia poradiť a myslím si, že vďaka internetu je tá doba niekde úplne iná ako keď ja som začínala a vlastne čo si nevedel, tak si mal smolu, lebo dohliadať to, to bolo úplne, že ísť do knižnice, teraz si vlastne ťukneš a nájdeš všetko, čo potrebuješ. Mala si niekedy pocit, že si dostala tému a mala si z nej vyslovene rešpekt? Mala. Uh -huh. Aj si to pamätám, bolo to krátko, vlastne po príchode na spravodajstvo. Bola som na ja neviem, bolo to taká, taký, taká beseda, prúdko ekonomická teda, čo nie je teda, musím povedať, že moja obľúbená oblasť. A hlavne ľudia rozprávali, mala som pocit, že oni sú z Marsu a ja som úplne zo Zeme, alebo teda možno ešte z ďalenejšej planéty. A potom našťastie vystúpil taký starší pán a začal rozprávať, že toto je problém, toto je problém, toto je problém. A mne sa po troch hodinách akože vyjasnilo, ale bola som vyslovene stratená. Ale podľa mňa toto zažil každý z nás, lebo naozaj niekedy sa ti stane, že máš síce napísané, o čom to má byť, ale tí ľudia sú niekde inde ako ty a počúvaš a snaží sa v tom nájsť a niekedy to ide veľmi ťažko. Hovorila si, že politické témy nie sú v tvojej hierarchii na najvyšších stupienkoch, ale určite aj tam sa dá zažiť sranda. Spomínaš si na reportáž, keď ti doslova k nohám padol pán bývalý premiér Peter Pellegrini? Uh, neviem, či k nohám, ale bola s ním, neviem povedať, sranda a skôr zábava a dodnes si ma podľa mňa vďaka tomu pamätá. A to boli témy, ktorú mi prihrali vlastne medici, študujúci a to asi budeš si pamätať aj ty, boli to plesne v nemocniciach. Uh -huh. A ja si myslím, že plesne a Dulajova to nejak zostalo u pána Pellegriniho v pamäti. Takže toto a uh, skôr si myslím, že bývalý premiér si na mňa pamätá možno z niektorých z niektorých jeho tlačových konferencií, lebo raz sa ma spýtal, že či mi je smiešná téma migrantov a ja som povedala, že áno, pretože neviem, prečo rozoberáme niečo, čo Slovensku nehrozí a podobné záležitosti. Ja som skôr náražal na niečo trošku iné, ale aj? som rád, že si otvorila aj túto tému. Na jednej z, fotka, z fotiek na Facebooku je záber, aj. kde ti padol obraz pána áno, Petra slo... Pelegrínyho doslova k nohám, presne. Áno, to bolo zasadnutie v vlády a uh, my sme tam vlastne čakali na informácie, lebo to bolo také celé nejaké uzatvorené v ten deň a nevedeli sme sa k ničomu dopátrať, pretože ráno začala bezpečnostná rada, politici tam už boli, nikto neodchádzal, nikto neprichádzal, ak niekto prišiel, tak nechcel nič povedať, že počkajte si popoludní. A myslím, že to bol kameraman RTVS, ak si dobre pamätám, neviem, ktorý išiel s kamerou okolo obrazov a snažil sa nasnímať teda politikov, ktorí stojí na tom balkóne. A buchol. A proste to, bolo, to nás tak všetkých vlastne rozvialo, že všetci sme to rýchlo fotili, lebo v danej chvíli to bola vlastne jediná informácia, ktorú sme mali k dispozícii. Takže áno, padol mi k nohám pán Pelegrini. Spomínala si to, že je to veľmi často o čakaní. Práve pri tom čakaní sa udievajú veci, kde aj kolegovia medzi sebou sa tak uvoľnia, rozprávajú, kde sa zbližujú v podstate. Je to čakanie pre teba nejakou veľkou komplikáciou, alebo využívaš to práve na tieto veci, že nadvezuješ kontakty s kolegami z iných médií? Uh... Musím povedať, že som vytrenovaná v čakaní a to ešte z čias športu, pretože neviem, ako je to vo futbale, tam som chodievala menej, ale pri hokeji často po zápase, ak ten zápas nevyšiel ako mal, alebo aj vyšiel, ale boli tam, my sme ich volali, že herečky alebo princezny, že tí hráči mali dlhú fázu upravovania sa. Sme čakali preto tou hodinu, dve, niekedy aj tri, ak sme chceli niekoho konkrétneho. Čiže v tom som vytrenovaná. Tam sme sa všetci poznali. Toto bolo pre mňa, to spravodajstvo bolo nové prostredie, ale myslím si, že našla som tam fajn kamošov, môžem už teraz povedať. A veľa ľudí, keď hovorí, že sme konkurenti, možno sme konkurenti, pokiaľ ide o získavanie informácií, ale keď sme niekde spolu a vlastne robíme to isté, často je to vzájomnej pomoci, čiže vlastne... Dodnes, neže dodnes, ale telefonujeme si, sledujeme sa na sociálnych sieťach, komunikujeme spolu, ideme spolu na kávu. Myslím si, že, ale, že tak by to asi malo byť. Spomínala si hokej. Mala si ako redaktorka vstup do kabín? Mala. Mala. Ja musím povedať, že som zažila krásne časy hokejové ešte, keď Košice nehrali na štadióne Ladislava Trojaka, ale na tom maličkom na Lokomotíve a v tých časoch sa ešte smelo stáť medzi striedačkami. A keď si domáci redaktor, tak vlastne máš tú výhodu, že máš lepšie kontakty, ako sa hovorí. Takže my sme stali medzi tými striedačkami. Dodnes nechápem, že nás ani raz netrafil puk, ale teda našťastie. Potom sa tie pravidla vlastne upravili, zmenili, nesmeli sme stáť, mali sme už vyhradené posty. A tým, že ja som tam mala um, veľmi dobrých trénerov, veľmi dobrých trénerov, či spomeniem Jana Selveka alebo ďalších, Milana Jančušku, tak vlastne mohla som aj do šatne. Ale tam to bolo také, to boli kamaráti, to bolo iné, ale stalo sa mi, že som bola na zápase NHL v Plzni. A tam prišiel Dominik Hašek k nám vonku, tam sa nedalo robiť rozhovor vôbec, tak on išiel a vybavil, že môžeme, ísť vlastne k tým hráčom do tej šatne, kde sa oni prezliekali, kde ich masírovali, kde boli nahy, polonahy a tak ďalej. A vtedy som bola jediná žena. A vtedy som pochopila, keď začali hlášky v angličtine, že fú, prikry sa, sa, mal si sa oholiť a podobne, že to bola trochu iná káva, ale bolo to veselé a milé. Nemôžem povedať, že by že by to bolo nepríjemné. Takže zažila som aj to, aj to spomenula si angličtinu, okrem angličtiny hovoríš perfektne po maďarsky, ľubo zvučne po slovensky, v maličku máš samozrejme češtinu, Predpokladám, že aj ruštinu. Áno, mám 12 rokov ruštiny so štátnou skúškou. Niečo som vynechal? Um, učím sa po ukrajinsky, pretože aj keď sa to podoba, nie je to to isté. Učila som sa po japonsky, um, trochu po francúzsky a mám veľmi blízko k taliančine, takže som si povedala, že na budúce možno príde ten čas, aby som... Len, len ten čas, to je problém, aby som sa do toho pustila. Ale ja vďaka tomu, že som dvojjazyčné dieťa od narodenia, pretože môj otec z nehovoril dobre po slovensky alebo iba po maďarsky, mne sa jazyky dobre učia ušami. Čiže mňa keď hodíš do vody, tak po týždni som plus minus doma. Mám však dve výnimky. Jedna je norština. A veľmi ťažko som si zvykala na finštinu, aj keď tam ovládam zo pár vied, aj keď sa hovorí, že je to ugrofínsky jazyk a malo by to byť veľmi blízke maďarčine. Nie je to tak toto mi hovorilo viacero Maďarov, že ani za svet sa nevedia dohovoriť s Fínmi, že ten pôvod tam síce je veľmi podobný, ale že tým, že sú tak vzdialení od seba a tie roky, že pracovali tak, že nemajú šancu no, sa vlastne keď, dohovoriť. Áno, len keď povieš, že kösenom a povieš kýtos, tak akože spoločné tam nie. Ako, mne sa zdalo, že možno prízvuk, ale to je tak všetko, čo som našla spoločné vlastne. Odbočím teraz na chvíľku od ja sa Spomínaš tu celé portfólio jazykov, ktorými hovoríš. O tebe vieme, že si cestovateľka telom i dušou a ty nechodíš na dovolenky do Chorvátska, ale ty keď už ideš na dovolenku alebo na výlet, tak to stojí za to. Tak daj nejaké destinácie, kde si bola, kde si sa najlepšie cítila. Uh -huh. Ja sa cítim, moja, teda poviem to slovami mojej mamy. Moja mama vraví, že mňa pošleš do Číny alebo na opustený ostrov a po týždni poviem, že doma je dobre. Že ja som ten typ. Mám svoje obľúbené destinácie chýba mi ešte Ázia v portfóliu Afrika, ale vlastne, či to bola Škandinávia, kde som prešla nejakých 27 tisíc kilometrov, lebo ja naozaj chodím tak, že batoh, stan a ideme. Alebo teda, ak nie batoh stan, tak batoh vlak a ideme, alebo niečo, teda lietadlo pri tých vzdelanejších destináciách. Paradoxne, veľa mi dala cesta po Rusku, kde som síce prešla ja neviem, tuším, okolo 50 tisíc kilometrov a točila som sa pri uh, severnom pôle nejakých 170 kilometrov, uh, ale uh, keď som si pozrela na mapa, tak z, toho, z tej obrovskej krajiny som videla len takýto slíž. Uh, mám rada havaj pretože tam mám aj rodinu a mám rada, všeobecne mám rada Ostrovanou. Ostrované sú veľmi milí ľudia, takže nech poviem Havaj, Sveta Lucia, to je proste jedno, oni to majú v sebe. Škandináviu mám rada zase preto, aká je tam príroda a teda aj kvôli športu a mojou takou srdcovkou je Portugalsko a mám ešte milión plánov, tak snad to stihnem. <laughs> keď si takto na cestách, tak rozmýšľaš aj ako reportérka a inšpiruješ sa tam nejakými témami, alebo vyslovene vypínaš a oddychuješ? Uh, snažím sa vypnúť, ale ja neviem, asi to má každý nejako nastavené. Mňa tie témy vlastne nájdu samé. Aj teraz, keď sme boli v Taliansku, tak máme tam kamarátku, ktorá by mala byť novinárkou, pretože je presne ten typ, ktorý má milión známostí, milión vedomostí, milión kontaktov a proste vie nájsť veci. A tam nám to takto padalo, že vo Florencii záplavy, fantastická reštaurácia, kde vlastne obsluhujú autistické deti a kde aj pečú pizzu autistické deti, alebo ja neviem, zaujímavé ženy v kroji, ktorí sme sa pýtali, že odkiaľ slnú a skoro sme padli zo stoličky, lebo boli zmianmi Proste akože, neviem, je to také, snažím sa vypnúť, ale, ale niekedy ma to tak láka. Proste. nepíšem cestopisy, na to som sa nedala. Ja som ťa nazval mediálnym živlom, hovoríš, že nepíšeš cestopisy, ale knihy píšeš. Mm, áno. Vlastne, keď mám povedať, že čo mi dal prechod od športu k spravodajstvu, tak to boli naozaj zaujímavé dva roky, takmer tri. Jedna bola ponuka, že príď nám pomôcť knihou, tak toto začalo, že mesto Krompachy chcelo vydať publikáciu, mali svoju predstavu, ktorú som im ja zbúrala a povedala som, že nerobte to ako knihu o starých fotografiách, pretože to si prelistujete, odložíte do poličky a 30 rokov si to nespomente, nespomenete, že oslovte tých, ktorí žijú a pamätajú si staré časy, nech porozprávajú príbehy. Dnes môžem povedať, že napad bol dobrý, ale aj to, že sa tí ľudia pridali. Dali, bolo super a navyše oni mali naozaj fantastické fotografie, ktoré, ktoré majú dodnes neuveriteľnú cenu. A my sme s tou knihou potom z 20-stranovej publikácie bola viac ako 300-stranová, ale my sme s tou knihou vyhrali prvú cenu vlastne v súťaži kníh, ktoré hovoria o mestách, obciach na Slovensku. A keďže multimediálna, tak treba spomenúť aj to, že si spolupracovala pri jednom dokumente Slovensko, uh -huh. dobre hovorím. Uh, nie. Uh, nie, ale urobila som si film vďaka Rolandovi Kubinovi, ktorý raz prišiel ku mne a povedal, že, že uh, nechceš, si, nechceš si urobiť športovú tému a ja netušia, do čoho idem, tak som povedala, že dobre. A vlastne uh, na základe knihy, ktorá vznikla o mm, nie dopingovej, ale dopingovej kauze, Mateja to takto to sleduje, vie o čom hovorím tak sme vlastne s ostankom Gužákom urobili taký filmový dokument, 23 minútov, ak si dobre pamätám, kde som spoznala úplne super ľudí a naučila sa o tej problematike toľko, že podľa mňa ani vysoká škola by mi nedala. To Slovensko som spomenul vyslovene kvôli tomu, že som to videl niekde na tvojom facebooku, ale tak samozrejme o tomto projekte s Matejom Totom viem. A rovnako viem aj to, že si... Popri tom všetkom, čo si nám už stihla vymenovať, si veľmi aktívna, čo sa týka Charity a v poslednom čase si veľmi aktívna aj čo sa týka ciest na Ukrajinu, kde takisto veľmi pomáhaš. Tak ešte o tomto nám niečo porozprávať? Ja už som to niekoľkokrát spomínala, že to vlastne začalo z ničoho ja chodím na Ukrajinu viac ako 10 rokov, pretože som bývala s Ukrajinkou, s ktorou sme si veľmi rozumeli. Rozumela, ich, rozumela, som si s jej rodičmi, moji rodičia si rozumeli. proste nejak to tak vyšlo. A potom prišlo pozvanie, že príď sa k nám pozrieť, bol to už horo, tak som šla. Dostala som sa po Lvov, vlastne tú čas poznám dokonale. Tam som dostala knihu, že čo si chcete pozrieť, akože krásne miesta na Ukrajine. Zistila som, že chcem vidieť celú Ukrajinu. Žiaľ, prišiel Majdan, potom boli iné problémy a potom prišla vojna, takže som to nestihla. Ale vlastne títo moji známy ma oslovili, že chodia pomáhať na Ukrajinu, ale proste musia si prenajímať auta a nevedia to zaplatiť, že či nevieme nejako pomôcť. Tak sme oslovili Rolanda Kubinu a Rolo povedal, že jasne ja vám vybavím veľké auto, no keď veľké, tak poriadne, tak sme dostali kamión a kamoška mi vravi, že ty si vieš predstaviť, čo je to naplniť, že, že 24 tón vôbec som netušila niečo, je 24 tón, je tož kamión. Tak prvýkrát to bola teda skúška hrdosti a schopnosti, ale teraz musím povedať, že aj vďaka ľuďom, a nielen tuto z televízie, ale úplne cudzím, ktorí sa nám ozývajú, tak vlastne to dávame dosť pravidelne každý druhý, každý tretí mesiac. Kedy si bola naposledy? Boli sme, boli sme v máji teraz, pretože v apríli boli sviatky a vlastne po, našich veľk po našej veľkej noci mali veľkú noc Ukrajinci, tak sa to nedalo veľmi sklbiť. A boli tam ešte ďalšie veci, takže v maji sme boli. Čo najčastejšie dávate do tých kamionov? Po čom je tam najväčší dopyt? Jedlo jedlo, hygienické potreby, teraz už aj nábytok, postelná bielizeň, oblečenie a keďže spolupracujeme alebo, alebo, drží nad nami záštitu človek, ktorý je vysoko postavený vojak, tak ak nás poprosí, či vieme pozháňať nejakú pomoc pre vlastne vojakov, tak sa snažíme. Tam je to trošku komplikované, že k ním sa musia nosiť nové veci, nepoužité veci a ďalšie. Je to z praktických dôvodov, aby sa nešírila nejaká choroba alebo neochoreli. Ale môžem povedať, že vďaka pomoci mnohých organizácií a dobrých ľudí, napríklad vieme nosiť aj plienky pre dospelých, pretože ide to do nemocníc. Vďaka pánovi Fúskovi z Nitry, to si budem pamätať dlho, sme dokázali doniesť vlastne polohovateľnú postel do nemocnice, do Bachmutu, ktorú keď videl ten to náš známy tak povedal, že ešte v živote takú posteľ nevidel a bola úplne nová, neraz nepoužitá. Čiže snažíme sa, čo sa dá. Nosíme barly, nosíme protézy, ktoré nám ľudia donesú, ktoré už nepotrebujú. Elastické obvezy, klasické obvezy. No proste, čo vieme. A ešte musím spomenúť jedného človeka, ktorý nám veľmi pomohol. A to je pán profesor Krčmery, ktorý žiaľ zomenal, pretože vďaka nemu sme raz odniesli vlastne, by som povedala, takmer kamion liekov, ktoré ale darovali medicí zo Švajčiarska a Stalianska. Našu polhodinku sme začínali v spravodajstve, tak ju tam aj ukončíme. Veľa služobných cesi absolvovala počas, počas svojej bohatej novinárskej kariéry ktoré boli také tvoje highlighty, na ktoré tie služobky spomínaš najradšej, v čom boli výnimočné? Ja musím povedať, že minule sa ma to niekto pýtal, že veľmi rada spomínam paradoxne na služobné cesty zo športu. A to v časoch, keď ešte nebola taká diskusia okolo práv na vysielanie a podobných záležitostí. Keď sme chodili na otočku do Ostravy, do Pardubic, do Zlína na finále Českej extraligy, tam som napríklad mala možnosť stretnúť sa s pánom Baťom alebo ten, tá Plzeň vlastne s hráčmi z NHL, čiže ja na túto veľmi rada spomínam, ale ja tým, že rada cestujem, nie jednom, mne, keď povie, že môžeš niekam ísť, tak akože poďme. A možno taká najpamätnejšia služobná cesta bola s bývaným pánom premiérom Matovičom, pretože tam sme šli na jeden deň, mali sme sa vlastne vrátiť tak, že ráno sme leteli, Najneskôr o pol treti sme mali byť v Bratislave, kto pozná. Boli sme v Polsku na rokovaní V4- a kto pozná pána Matoviča, vie, že čas je relatívny pojem. A namiesto o pol, tretej, o pol tretej popoludní sme prileteli v noci, možno aj bolo pol tretej, a to sme odlietali z letiska tak, že vlastne sme boli posledné lietadlo zo všetkých delegácií a letisko vlastne čakalo na nás, kým sme došli a odleteli, lebo ho zatvárali. Takže to je dosť pamätná služobná cesta. Na rozdiel od bývalého pána premiéra, ty si bola vždy dochvíľna, tak dodržíme čas aj my. Veľmi pekne ti ďakujem za to, že si si našla čas. Ďakujem za pozvanie. A prajem pekný deň ešte. Ďakujem.